Jedna z najvýznamnejších ženských postáv slovenskej televíznej tvorby. Boli by najradšej, keby som odišla do kláštora. Áno, áno. Kláštora. Kamila Magálová. Negatívne postavy ma veľmi zaujímajú a vzrušujú a je to nesmierne pre mňa zaujímavé ju stvárniť. V štyroch rozhovoroch s Emilom Horváthom a štyroch televíznych inscenáciách. V Hereckých legendách, v sobotu popoludní, na Dvojke.